Čaute ľudia, takže bude zmena, čo sa týka kanálov. Viete, že máme ešte jeden kanál, kde točím väčšinou FIFU, ale s FIFou som teoreticky úplne skončil, takže už FIFU točiť nebudem a nechcem ten kanál nehať proste úplne schátrať. Tak som sa rozhodol, že tieto veci, čo je tento kanál, presuniem na ten hlavný kanál a budem mať teoreticky iba jeden kanál, aby som zbytočne nemal dva kanály. Takže chcem vás poprosiť, aby ste zbehli na druhý kanál a dali tam odber. Takže už sa to začína prerábať ten kanál, takže postupne tam budeme hádzať, čo sa týka tieto videá, čo sú tu a plus nejaké nové. Budú postupne pridávať tam a ostane teoreticky iba hlavný kanál. Zbytočne budem mať dva kanály, keď hen ten točiť nebudem už a je tam väčšia základna ľudí, aj iné možnosti sú tam, takže budem rád, ak sa presuniete na ten hlavný kanál, ktorí ľudia sú tu a sledujú naše videá, tak budem rád, lebo chcel som zmenu spraviť a zatiaľ Urbex ma tu baví točiť. FIFA proste už u mňa zhasla, takže už sa mody ani moc nebudú robiť, iba posledný sa robí na 26 a potom sa už nebude robiť, takže zbytočne nechám ten kanál úplne schátrať. A keď som to budoval 2-3 roky a máme tam 4,5 tisíca ľudí, tak by bolo škoda ho úplne nehať tak proste a budovať túto kanál, kde máme zatiaľ 400 ľudí, čo je super. Dúfam, že tých 400 ľudí sa presunie aj tam na ten hlavný kanál a budeme tam raz rýchlejšie. To by som vám chcel povedať a dúfam, že ostanete s nami. A teoreticky, keď sa presunieme na ten hlavný kanál, je tam viacej možností a budú lepšie videá z iných krajín aj. Čo sa týka budúceho roku, máte sa na čo tešiť, takže bude to pecka. Už máme niečo vyhľadnuté, či Nemecko, Taliansko, možno Španielsko, Portugalsko a ďalšie veci, Holandsko a uvidíme, kam nás cesty zavedú. Takže určite si zbehnite daný odber a môžete sa tešiť na budúci rok na peckové videá. Takže budem rád, ak sa tam presuniete všetci, čo ste tu a dáte tam odber. Toto asi je posledné video na tomto kanáli, ale budem rád, keď si dáte tam odber a pozrite si aj videá, keď sa tam budú pridávať aj staršie, aj tie novšie, čo budú vychádzať na tom hlavnom kanáli. Takže dúfam, že tam pôjdete všetci, takže ďakujem vám všetkým pekne, že ste tu boli a že sme za 4 mesiace dali 420 odberateľov, takže dúfam, že tých 420 odberateľov príde aj tam. Takže v popisku videa máte hlavný kanál, je to teoreticky Majky 2 sa to bude volať. No volá sa to Majky 2, toto bol Majky Urbex, takže bude to Majky 2, takže budem rád, ak sa tam všetci presuniete a začneme tam budovať. Už keď tam máme tých 4,5 tisíca, určite nejaké odídu, lebo sú tam z Fifi, ale možno niektorí ostanú, takže budem rád, keď tam prídete aj vy a môžeme vybudovať skorej väčší ten kanál. Budem rád, keď budúci rok dosiahneme tých 10 tisíc, takže poďme na to a poďme tam, uvidíme, čo sa tam stane, ale máte sa tešiť na peckové videá, ktoré budú na tom hlavnom kanáli. Chystáme teraz aj skladám niečo, takže máte sa na čo tešiť. Už čo skoro možno vyjde prvý diel a uvidíme, či vás to bude baviť. Takže nechcem ešte hovoriť, čo to bude, ale bude to prvé video s Peťom. Točíme s ním Urbex, takže bude s ním prvé video a uvidíme, či potom prídu nejakí hostia, takže máte sa na čo tešiť, takže utekajte na Majky 2 a pod video máte link, takže nabiehajte, dávajte odber a začnite tam sledovať naše videá, takže nezlaknite sa, bude sa to tam ešte trošku prerábať. Sa to tam začalo trošku prerábať, dali sa tam nejaké jedno video, jeden short, takže postupne sa tam budú dávať videá a budú chodiť týždenne 2 videá, jedno nové, jedno staršie, čo sme tu mali. Pôjdeme od konca, takže aby sa zopakovali tie videá, niektoré určite ste niektoré nepozreli zo začiatku všetky, takže budem rád, ak si ich pozriete znova, dáte odber, komentár a vidíme sa na druhom kanálu, teda na hlavnom kanáli Majky 2. Díky moc všetkým za podporu, že ste tu boli a že sme budovali za 4 mesiace 420 ľudí, tak dúfam, že tam vybudujeme za rok aspoň 10 tisíc. Takže díky všetkým a čaute.